Epištola svätého Pavla Efežanom Prvá kapitola Apoštolský pozdrav, velebenie Boha za slávu, ktorú predurčil preveriacich v Kristovi. Pavel, apoštol Ježiša Krista, vôľou Božou svetým, ktorí sú v Efeze a verným v Kristu Ježišovi. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista požehnaný Boha Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nás požehnal každým požehnaním duchovným v ponebeských oblastiach v Kristovi, tak ako si nás v ňom vyvolil pred založením sveta, aby sme boli svetí a bezvadní pred ním v láske. Predurčia z nás k synovstvu skrze Ježiša Krista, cieľom Neho podľa ľúbosti svojej vôle, na chválu slávy svojej milosti, ktorou nás omilostil v tom milovanom, v ktorom máme vykúpenie skrze jeho krv, odpustenie hriechov podľa bohatstva jeho milosti, ktorú rozhojnilo proti nám v každej múdrosti a rozumnosti, oznámiac nám tajomstvo svojej vôle podľa svojej ľúbosti, ktorú si preduložil v sebe, cieľom správy plnosti časov, dovedna zobrať všetko v Kristovi, to, čo je na nebesiach i to, čo je na zemi. V ňom, v ktorom sme sa stali aj dedičstvom Božím predurčený súd podľa preduloženia toho, ktorý pôsobí všetko podľa rady svojej vôle. Aby sme boli na chválu Jeho slávy, my, ktorí sme sa prv v Kristovi, v ktorom aj vypočujú slovo pravdy, evanielium svojho spasenia, v ktorom aj uveriac zapečatený ste svetým duchom zasľúbenia, ktorý je závdavkom nášho dedičstva na vykúpenie Božieho nadobudnutého vlastníctva na chválu jeho slávy. Apoštol, ďakujúc, modlí sa Bohu za dokonalé osvietenie veriacich ve Efeze. Kristus centrom a hlavou všeho míra. Preto i ja, keď som počul o viere u vás, o viere v pánu Ježišovi a o láske naproti všetkým svetým, neprestávam ďakovať za vás, zmienujúca o vás na svojich modlitbách, aby Boh nášho pána Ježiša Krista, Otec Slávy, ráčil vám dať ducha múdrosti a zjavenia pravým poznaním Jeho, osvietené oči vašej mysle, aby ste vedeli, čo a aká je to nádej Jeho povolania a čo a aké bohatstvo slávy Jeho dedičstva medzi svetými a čo tá nesmierna veľkosť Jeho moci, vzhľadom na nás veriacich podľa pôsobenia sily Jeho vlády, ktorú spôsobil v Kristovi vzkriesiac ho z mŕtvych a posadiac ho po svojej pravici v ponebeských oblastiach nad každé kniežatstvo a nad každú vrchnosť a moc a nad každé panstvo a nad každé meno, ktoré sa menuje nielen v tomto veku, ale i v budúcom. A všetko poddal pod jeho nohy a jeho dal za hlavu nadovšetko cirkvi, ktorá je jeho telom, plnosťou toho, ktorý si naplňuje všetko vo všetkom. Druhá kapitola Driev mŕtvy v hriechu pod panstvom satana, teraz spasený milosťou v Kristovi. Aj vás, ktorí ste boli mŕtvi vo svojich previneniach a vo svojich hriechoch, v ktorých ste kedysi chodili podľa veku tohoto sveta, podľa kniežaťa mocností, povetria, ducha to, ktorý teraz pôsobí v synoch neposlušnosti, medzi ktorými sme kedysi aj my všetci obcovali v žiadostiach svojho tela robiac to, čo sa zachcievalo telu a mysliam. A boli sme prírodou deťmi hnevu, ako aj ostatní. Ale Boh, súc bohatý v milosrdenstve pre mnohú svoju lásku, ktorou nás zamiloval, aj keď sme boli mŕtvi v previneniach, spolu nás oživil s Kristom. Milosťou ste spasení. A spolu vzkriesil a spolu posadil v ponebeských oblastiach v Kristu Ježišovi, aby v nasledujúcich vekoch ukázal nesmierne bohatstvo svojej milosti dobrotou na nás v Kristu Ježišovi. Lebo ste milosťou spasení skrze vieru, a to nie zo seba. Je to dar Boží. Nie zo skutkov, aby sa niekto nechválil. Lebo sme jeho dielom, stvorení v Kristu Ježišovi na to, aby sme konali dobré skutky, ktoré Boh vopred prihotovil, aby sme v nich chodili drievu pohania, bez Boha na svete, teraz skrze kríž Kristov zmierený a rovnoprávny s Izraelom. Preto pamätajte, že kedysi vy, pohania v tele, ktorých tzv. obrieska na tele učinená rukou nazýva neobrieskou, že ste v tom čase boli bez Krista, odsudzení občianstvu Izraelovmu a cudzí zmluvám zasľúbenia, nemajúci nádeje a bez Boha na svete. Ale teraz v Kristu Ježišovi, vy, ktorí ste boli kedysi ďalekí, stali ste sa blízkymi v krvi Kristovej. Lebo On je náš pokoj, ktorý učinil oboje jedno a zboril aj priehradný múr, zrušiac vo svojom tele nepriateľstvo, zákon prikázaní, záležajúci v rôznych nariadeniach, aby tých dvoje, židov a pohanov, stvoril v sebe v jedného nového človeka činiac pokoj, a aby zmieril oboch v jednom tele Bohu skrze kríž, zabijúc na ňom nepriateľstvo, a prišiel a zvestoval pokoj vám ďalekým a pokoj blízkym, lebo skrze neho máme prístup obaja v jednom duchu Godcovi. Tak teda už nie ste cudzincami a bezprávnymi pohostínmi, ale ste spoluobčania svetých a domáci Boží vybudovaný na základe apoštolov a prorokov, kde je uholným kameňom sám Ježiš Kristus, v ktorom každé stavanie prístojne dovedna pojené rastie v svetý chrám v pánovi, v ktorom sa aj vy spolu budujete v príbytok Boží v duchu. Tretia kapitola Pavel nástrojom odkryť neslýchané tajomstvo i pohania spolu dedičmi spasenia. Bohatstvo Kristovo a múdrosť Božia. Pre tú príčinu ja, Pavel, väzeň Krista Ježiša za vás pohanou, akže ste počuli o správe milosti Božej, ktorá mi je daná cieľom vás, že mi v zjavení oznámil tajomstvo, ako som prv písal nakrátko, z čoho môžete čítajúc porozumieť môjmu rozumeniu sa v tajomstve Kristovom, ktoré za iných pokolení nebolo oznámené ľudským synom, ako je teraz zjavené duchom jeho svetým apoštolom a prorokom, že sú pohania spolu dedičmi a spolutelom a spoluúčastníkmi jeho zasľúbenia v Kristu Ježišovi skrze Evangelium, ktorého som sa stal služobníkom podľa daru milosti Božej, ktorá mi je daná podľa pôsobenia jeho moci. Mne najmenšiemu od všetkých svetých je daná tá milosť zvestovať pohanom nevystihnutelné bohatstvo Kristovo a osvietiť všetkých, čo a aká je to správa tajomstva, skrytého od vekov v Bohu, ktorý stvoril všetko skrze Ježiša Krista, aby bola teraz skrze církev oznámená kniežatstvám a mocnostiam v ponebeských oblastiach prerozmanitá múdrosť Božia podľa preduloženia vekov, ktoré to preduloženie určil v Kristu Ježišovi, našom pánovi, v ktorom máme smelosť a prístup v dôvere skrze jeho vieru. Preto prosím, aby ste neustávali v mojich súženiach za vás, čo je vašou slávou. Modlitba Pavlova za veriacich pre tú príčinu skláňam svoje kolená pred Otcom nášho pána Ježiša Krista, z ktorého má každý rod na nebesiach i na zemi svoje meno, aby vám ráčil dať podľa bohatstva svojej slávy skrze svojho ducha mocou zosilnieť na vnútornom človeku, aby Kristus skrze vieru prebýval vo vašich srdciach, aby ste zakorenení v láske, a pevne založený, dokonale vládali pochopiť so všetkými svetými, aká je to šírka a dlžka, hĺbka a výška, a poznať lásku Kristovu, ktorá prevyšuje rozum, aby ste boli naplnení vo všetku plnosť Božiu. A tomu, ktorý môže učiniť nad všetko, nesmierne viac než prosíme alebo rozumiem, podľa moci, ktorá pôsobí v nás, tomu sláva v cirkvi v Kristu Ježišovi, po všetky pokolenia veku vekov. Amen. Štvrtá kapitola Napomenutie žiť hodne svojho slávneho povolania. O jednote. Prosím vás teda ja, väzeň v pánovi, aby ste chodili hodne povolania, ktorým ste povolaní, s celou pokorou a krotkosťou, so zhovievavosťou, znášajúci sa navzájom v láske, usilujúci sa zachovávať jednotu ducha v zväzku pokoja jedno telo a jeden duch, ako ste aj povolaní v jednej nádeji svojho povolania. Jeden pán, jedna viera, jeden krst. Jeden Boh a Otec všetkých, ktorý je nad všetkými, skrze všetkých a vo všetkých vás. O daroch Božích Ale jednému každému z nás je daná milosť podľa miery daru Kristovho. Preto hovorí, vystúpiac na výsosť, zajal zajatie a dal ľuďom dary. Ale to, že vystúpil, čože je iné, ako že aj prv zostúpil do hlbších častí, ako je zem. Ten, ktorý to zostúpil, je ten istý, ktorý aj vystúpil nad všetky nebesia, aby naplnil všetko. Úrady v cirkvi a ich cieľ u tela Kristovo. A on dal jedných za apoštolov, jedných za prorokov, jedných za evangelistov, jedných za pastierov a za učiteľov na zdokonaľovanie svetých k dielu služby, na budovanie tela Kristovo. Až by sme všetci dospeli v jednotu viery a plného poznania Syna Božieho v dokonalého muža, k miere dospelosti plnosti Kristovej, aby sme už neboli viacej nedospelými, zmietaní vlnami a sem a tam nosení každým vetrom učenia, závratníctvom ľudí, s chytralosťou mámiť do blúdu, ale aby sme, hovoriac pravdu v láske, rástli v Neho v každej veci, v Neho, ktorý je hlavou, Kristus, z ktorého všetko telo príslušne dovedna pojené a spoluviazané každým pojivom podávania výživy, podľa pôsobenia v miere jedného každého dielu vzrast tela si pôsobí na svoje budovanie sa v láske. Nežiť podľa spôsobu otupelých pohanov. Starý a nový človek. To teda hovorím a osvedčujem v pánovi, aby ste vy už viac nechodili, ako aj ostatní pohania chodia v márnosti svojej mysle, zatemnení v rozume, súc odsudzený životu Božiemu pre nevedomosť, ktorá je v nich, pre zatvrdenie ich srdca, ktorí, keď otupeli do bezcitnosti, oddali sa nestudatosti páchať každú nečistotu nenásytnou žiadosťou. Ale vy ste sa tak nenaučili Krista, akže ste ho počuli a ste v ňom vyučení, ako je pravda v Ježišovi, aby ste zložili podľa drievného spôsobu žitia vo vás vládnúceho starého človeka, porušujúceho sa v klamných žiadostiach, a obnovili sa v duchu svojej mysle a obliekli si nového človeka, stvoreného podľa Boha v spravodlivosti a svetosti pravdy. Zložiť pohanské vlastnosti a nezarmucovať ducha. Preto zložiac zlož, hovorte jeden každý pravdu so svojím blížnym, lebo sme si navzájom údmi. Hnevajte sa a nehrešte. Slnko nech nezapadá nad vaším rozhnevaním sa. Ani nedávajte miesta diablovi. Kto kradne, nech už viac nekradne, ale radšej nech pracuje, robiac dobré vlastnými rukami, aby mal čo udieľať núdznemu. Nech nevychádza nejaké mrzké slovo z vašich úst. Ale ak je nejaké dobré navzdelanie práve potrebné, aby dalo milosť tým, ktorí počúvajú. A nezarmucujte Svetého Ducha Božieho, ktorým ste zapečatení k dňu vykúpenia. Každá horkosť a prchkosť a hnev a krik a rúhanie nech je odňaté od vás so všetkým, čo je nešľachetné a zlé. Ale si buďte navzájom naproti sebe dobrotiví, ľútostiví, odpúšťajúci si, ako aj Boh v Kristu odpustil vám. 5. kapitola Ďalšie naučenia, čo nechať a ako žiť, poznávať a činiť ľúbe pánovi. A tak buďte nasledovníkmi Božími, ako milované deti, a chodte v láske, ako aj Kristus miloval nás a vydal sám seba za nás ako posvetný dar a obeď Bohu na príjemnú vôňu upokojujúcu a smilstvo a vôbec akákoľvek nečistota alebo lakomstvo nech sa ani nemenuje medzi vami, ako sa sluší svetým. Ani mrskosť a bláznivé reči alebo šprímy, čo sa nepatrí, ale radšej ďakovanie. Lebo to viete, že niktorý smilník alebo nečistý alebo lakomec, čo je to isté ako modlár, nemá dedičstva v kráľovstve Krista a Boha. Nech vás nikto nezvodí prázdnymi rečami, lebo pre také veci prichádza hnev Boží na synov neposlušnosti. Teda nebuďte ich spoluúčastníkmi. Lebo ste boli kedysi tmou, ale teraz ste svetlom v pánovi. Chodte ako deti svetla, lebo ovocie ducha záleží v každej dobrote, spravodlivosti a pravde, skúmajúc, čo sa ľúbi pánovi. Ďalšie, čo robiť a čo nechať. A nezúčastňujte sa s neposlušnými na jalových skutkoch tmy, ale ich radšej ešte kárajte, lebo o tom, čo oni tajne robia, je mrsko aj len hovoriť. Ale to všetko, kárané od svetla, vychádza na javo, lebo všetko, čo vychádza na javo, je svetlo. Preto hovorí, prebuď sa ty, kto spíš, a vstaň z mŕtvych a bude ti svietiť Kristus. Teda hľadte, ako by ste sa správne chovali, nie ako nemúdri, ale ako múdri, vykupujúci čas, lebo dní sú zlé. Preto nebuďte nerozumní, ale rozumejúci, čo je vôľa pánova. A neopíjajte sa vínom, v ktorom je prostopaš, ale buďte plnení duchom, hovoriaci navzájom žalmami a hymnami a duchovnými piesňami, spievajúc a hudúc vo svojom srdci pánovi, ďakujúc vždycky za všetko v mene nášho pána Ježiša Krista, Bohu a Otcovi, sa jedny druhým v bázni Božej. Napomína ženy k poddajnosti, muža i ženu k láske, ktorých pravý pomer je obrazom na Krista a na církev. Ženy, podriadujte sa vlastným mužom ako pánovi, lebo muž je hlavou ženy, ako aj Kristus je hlavou církvy, a on je spasiteľom tela. Ale ako sa církev podriadiuje Kristovi, tak aj ženy vlastným mužom vo všetkom. Vy, mužovia, milujte svoje ženy, ako aj Kristus miloval církev a vydal sám seba za ňu, aby ju posvetil očistiať z ju kúpeľom vody slovom, aby si ju postavil pred seba slávnu, církev nemajúcu škvrny alebo vrázky, alebo niečoho takého, ale aby bola svetá a bezvadná, tak sú povinní aj mužovia milovať svoje ženy ako svoje vlastné telá. Kto miluje svoju ženu, sám seba miluje. Lebo veď nebolo nikdy nikoho, kto by bol nenávidel svojho tela, ale ho každý chová a opatruje ako aj pán Cirkev. Lebo sme údmi jeho tela, z jeho mesa a z jeho kostí. Za to opustí človek svojho otca i svoju mať a pripojí sa ku svojej žene a tí dvaja budú jedno telo. Toto tajomstvo je veľké, ale ja hovorím vzťahom na Krista a vzťahom na církev. Avšak aj vy, jeden každý osobitne, tak nech miluje svoju ženu ako sám seba a žena, aby sa bála muža. 6. kapitola Deti napomína k poslušnosti, rodičov k rozumnosti. Vy, deti, Poslúchajte svojich rodičov v pánovi, lebo to je spravodlivé. Cti svojho otca a svoju mať, to je prvé prikázanie so zasľúbením, aby ti bolo dobre a aby si dlho žil na zemi. A vy, otcovia, nepopudzujte svojich detí k hnevu, ale ich vychovávajte v kázni a v napomínaní pánovom. Aký má byť sluha a aký pán? Vy, sluhovia, poslúchajte svojich telesných pánov s bázňou a strasením, v prostote svojho srdca ako Krista, neslúžiac verne iba na oko ako takí, ktorí sa chcú ľúbiť ľuďom, ale ako sluhovia Kristovi, činiac vôľu Božiu z duše, s dobrou mysľou, slúžiac ako pánovia, nie ľuďom. Vediac, že čokoľvek by jeden každý učinil dobré, to si odnesie od pána buď sluha, buď slobodný. A vy, pánovia, činte to isté naproti ním, zanechajúc hrozbu v povedomí, že aj vy sami máte toho istého pána v nebesiach. A on nehľadí na osobu. Duchovná výzbroj Ostatne, moji bratia, mocnejte v pánovi a v sile jeho vlády. Oblečte si celú zbraň Božiu, aby ste mohli obstáť proti taktike a úskočnosti diablovej. Lebo nie je nám zápasiť s krvou a s telom, ale s kniežactvami, mocnosťami, so svetovládcami temnosti tohoto veku, s duchovnými mocami zlosti v ponebeských oblastiach. Preto vezmite na seba celú zbraň Božiu, aby ste mohli odolať v ten zlý deň a vykonajúc všetko stáť. Teda stojte, majúc svoje bedrá opásané pravdou a súc oblečený v pancier spravodlivosti a majúc nohy obuté v hotovosti evanielia pokoja. A pritom, pri všetkom, vezmite štít viery, ktorým budete môcť uhasiť všetky ohnivé šípy toho zlého. A vezmite aj prílbu spasenia i meč ducha, ktorým je slovo Božie. Modliať sa každou modlitbou a prozbou každého času v duchu a tým cieľom bdejúc s celou vytrvalosťou a prozbou za všetkých svetých i za mňa, aby mi bolo dané slovo, keď otvorím svoje ústa. Aby som prosto a smelo oznámil tajomstvo Evanielia, za ktoré posolstvujem v reťazi. Aby som ho zvestoval prosto a smelo, ako mi náleží vravieť. Osobné. Záver. Ale aby ste aj vyvedeli, čo sa so mnou deje a čo robím, to všetko vám oznámi Tychikus, milovaný brat a verný služobník v pánovi, ktorého som k vám poslal práve preto, aby ste zvedeli, čo robíme a ako sa máme, a aby potešil vaše srdcia. Pokoj bratom a láska s vierou od Boha Otca a od pána Ježiša Krista. Milosť so všetkými, ktorí milujú nášho pána Ježiša Krista v neporušiteľnosti. Amen. List Efežanom bol písaný z Ríma a poslaný pod Tichikovi.